My máme takisto okolo takmer 2000 rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Nakaziť sa vírusom HIV bolo kedysi rozsudkom smrti a choroba AIDS sa nazývala aj morom homosexuálov, hoci infikovať sa môže ktokoľvek. Toto ochorenie dodnes so sebou prináša stigmu a diskrimináciu. Napriek tomu, že vďaka liečbe sa ľudia z HIV dnes už celé roky dokážu udržať v dobrom stave a ak sa liečia, nikoho iného nenakazia. O víruse HIV a o chorobe AIDS sa dnes budeme rozprávať s Janom Ninom Kollerom, ktorý je zakladateľom organizácie HIV AIDS a zároveň je aj človekom, ktorý je HIV pozitívny a teda je nositeľom tohto vírusu. A ja veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. Sa volám Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a viac informácií môžu naši čitatelia, poslucháči, diváci nájsť na jojzdravie.sk. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. Keď sme hovorili spolu pred týmto podcastom, ty si mi povedal, že my nemáme veľmi radi slovo nakaziť sa, nakazený. Skôr používame slovo infikovaný. Je to preto, že to súvisí s tou stigmou, o ktorej sme hovorili? Áno, pretože u nás pozitívnych vo väčšine, samozrejme, to berú tak, alebo berieme to tak, ako keby sme, lebo nakaziť sa v našej téme je brané, ako keby sme, neviem, boli niekde akože prvú ligu, alebo nejak extrémne sexuálne žili. Uh-huh. A krajšie pre nás to menovať infikovať. Infikoval uh-huh. som sa vírusom HIV, alebo som infikovaný vírusom HIV, pretože vo väčšine, väčšina z nás berie to slovo nakaziť sa tak škaredo. Uh-huh, že je to pre vás pejoratívne. Áno. Hoci je to vlastne ako keby to isté slovo. Len, je to len isté, cudzím spôsobom povedané. Ale znie vám to lepšie. Keď si povedal to, som infikovaný, aký je tvoj príbeh? Ako sa ti toto stalo? Ty žiješ s vírusom HIV 5 rokov, podľa toho, čo si povedal. Vyzeráš dobre. Ako si vlastne na to prišiel, že môžeš mať tento problém, že môže ti takéto niečo byť? Ja som o tom kedysi prednášal ešte na strednej zdravotníckej škole, keď som študoval. A treba povedať, že ty si zdravotník, ty máš vyštudovanú strednú zdravotnú školu. Áno, síce odbor master, ale teda áno. A čiže prednášal som o tejto téme, akože vedel som, čo je s čím, čo znamená čo a aká je prevencia a podobne. Ale bolo to už vyše pred nejakými 12 rokmi. Symptómy, ktoré som mal, alebo to taká prvotná fáza, ktorá sa nejak vo mne prijavovala, bola to, že som bol vyčerpaný. Ale to bežne človek nepripisuje k nejakej chorobe, že je vyčerpaný, lebo každý máme toho veľa a postupne sa toho pridávalo viac a viac. Samozrejme, nebolo to, že každým dňom niečo iné, ale dajme tomu, že 2 mesiace som bol taký, že vyčerpaný, unavený a postupne sa pridávali ďalšie symptómy typu nočné potenie, ale v zmysle v takom, že sa teda prepotí ten človek akože dosť, že musí vymeniť niekoľko tričiek za ten večer alebo možno aj paplón. A toto je noc čo noc, takže toto, tie symptómy sú rôzne, lebo niekto má horúčku, niekto nemusí mať horúčku, sú to bežné ako chrípke, ale nie sú dané špecifika, že teraz presne tento symptóm znamená, že teda ten človek bude mať HIV alebo nie, ale môže byť dlho asymptomatický. Áno, sú ľudia, ktorí tie príznaky nemajú, dá sa povedať, vôbec. Vôbec. Čiže teba tie príznaky upozornili, hoci to môžu byť napríklad aj príznaky lymfómu. Presne, áno, čo si ty povedal, áno, že skutočne čo neviem, presne, nejakého, čo nejakého iného vážneho ochorenia, problémov so štítnou žľazou, čokoľvek. Ty si však na testy išiel.
a rozhodol si sa teda, že si dáš otestovať prítomnosť vírusu HIV, ale bolo to preto, že si to nejako tušil? Bolo to tak, že mal si to tuto niekde, že môže to byť, môže sa to stať? Áno, už v podstate v novembri, kedy už som mal tak, že som tušil, že asi o čo môže ísť, tak a to už od toho januára do toho novembra bolo celkom tých symptómov veľa. To je dosť dlhé obdobie. Hej, nevedel som chodiť, teda chodil som, ale ťažko. Keď som vyšiel pár schodov, tak ako by som mal behal maratón, otvoril som obývačku riadu a som bol zadýchaný. A vnútorne som cítil, ako keby ma reálne niečo zožieralo. A to reálne, bolo reálne tak, že je tam niečo, čo ma doslova žerie. A potom som teda navštívil teda s maminou všeobecného lekára. A on vedel, že som gej. A teda sa ma pýtal, že aký som mal sexuálny život a tak ďalej. Tak som povedal, že mal som vzťah, mal som teda milenca. A potom som mal teda veľa práce, bol som unavený, vyčerpaný. Tak pravdepodobne si myslel, že asi o čo môže ísť, tak spravil tieto špecifické testy. No a na týždeň na to, keď sa na moje narodeniny mi teda povedal, že je to tak a tak. Že to bolo presne na tvoje narodeniny. Áno, koľko si mal rokov? 5 rokov, takže 20, teraz som 33, takže 28. Toto je možno ťažká otázka, ale aký to bol pocit to zistiť? Pre mňa to bol pocit v tom danom momente taký, že ja som bol v takom stave, že mi bolo asi jedno, že čo mi je, len nech mi konečne zistia, čo to je a môžu sa to začať riešiť. Takže ja som išiel s tým, že asi mi je to jedno v tej chvíli, lebo už som bol na tom fakt, že zle. Ale som potreboval vedieť, že čo mi je, aby som to mohol riešiť. Tak teda mi oznámil tri také diagnózy, a to je teda HIV, syfilis a kandidóza. Takže to boli také tie tri dávky v jednom. A keď mi to povedal, tak som... Čiže ty si mal všetky tri tieto ochorenia. Všetky tri naraz. Tak to si schytal niekde celkom slušne, dá no, sa povedať. No slušne, teda celkom slušne. Mm-hmm. A tým som sa povedal to, že ako keby mi padla tona. Mm-hmm. Možno zo srdca, ale možno z celého tela, že teda okej, okay, nie je to ľahké, ale konečne viem, čo to je a môžem sa to začať riešiť. Takže skôr som to bral takto, že viem, čo mi je a konečne sa tomu môžem venovať, že teraz poďme nech mi niekto pomôže v tom. A prvotná samozrejme myšlienka bola, keď som odtiaľ odišiel, že asi umriem. Reálne, čiže bál si sa smrti. Hej, že proste tu je ten strop a Že je to začiatok konca, ale ono to nebol začiatok konca. No to je ten prvý moment, keď každý si myslí, že aha, to tak už asi umieram, alebo mám málo času, alebo tak. Ty si spomínal, takisto keď sme sa rozprávali, že sa ti často aj teraz stáva, že ti píšu ľudia, ktorým práve zistili diagnózu teda HIV pozitivitu. Áno. A že majú presne rovnaké pocity, že toto je smrť, toto je koniec, zomriem. A čo tým ľuďom píšeš dnes? Čo im hovoríš? Vieš čo, ani moc si tým už ani tak nepíšem, že teda ako niekto si chce písať, ale takéto veci sa nedajú písať, aby to človek pochopil tak, ako som to ja myslel. A keď sú to fakt ľudia, ktorí potrebujú tú pomoc ASAP, tak ideme von. A asi pred 2 rokmi taký extrém, ktorý som teda zažil, bol mladý chalan, mladší odo mňa, možno mal 18, 19, 20 rokov. A rodičia o ňom nevedeli, ani nevedia, teraz neviem, či teda vôbec, že je gej a už to božne, že teda má HIV. A to sme boli na moste, sme sa prechádzali po moste a fakt mal ten chala na malé, že proste to nezvládne. Má problém v škole so šikanou, čo má vlastne robiť, ako sa má správať, ako má pristúpať, môže sa vôbec niekoho dotknúť. A to som ostal, že proste takto nemôžeme fungovať. Takže... Čiže to bol možno pre teba jeden z tých impulzov, prečo ty si založil občianske združenie HIV, lomeno AIDS. Áno. Rozhodol si sa robiť osvetu. Áno. Je to jeden z viacerých dôvodov. No. Ďalšie sú ktoré? Ja som ti aj tak spomínala, že je to podľa mňa aj preto, že ty si naozaj mentalitou zdravotník, že to sú ľudia, čo sa snažia pomáhať iným ľuďom. A
Prečo si sa teda rozhodol robiť v tejto oblasti osvetu? Ty si sa, treba to povedať, že ty si sa rozhodol tu u nás verejne vystúpiť s plnou identitou naozaj prvý raz vo svojom živote. Ako ja to považujem za veľmi odvážne a naozaj ti veľmi pekne za to ďakujem, pretože je to podľa mňa veľmi nápomocné skutočne aj pre ľudí, ktorí sa budú na nás dívať a ktorí nás budú počúvať. Takže ja by som rada vedela tie tvoje dôvody, že prečo to tak je, prečo si sa rozhodol ísť touto cestou a robiť osvetu. V prvom rade to, tým, že som asi teda zdravotník, že som to bral tak, že takto. V prvom rade to výchovou teda u mňa, lebo mamina nás vychovávala od malička, že u nás tabu neexistuje. My sa bavili o sexe, o rôznych veciach, čiže u nás akékoľvek témy nie sú vôbec tabu. Takže to sme prebrali teda hlavne s maminou, že teda vlastne prečo toto takto funguje, že minimálne v gay komunite, že aha, poviem, že som gay, tak akože hands off, ako kvôli čomu dýcham ten istý vzduch ako každý z nás. A keď poviem niekomu, že mám HIV, ja to beriem tak, ako niekto povie, že má nádchu, tak ja mu poviem, že tak ja mám HIV. A poďme pokračovať ďalej, bavme sa ďalej. A zistil som, že keď som sa začal komunikovať o tejto téme v mojom okruhu blízkych kamarátov, tak áno, z začiatku boli takí, že teda hovoríme potišie, lebo je to téma, aká je, ale teraz sú v takej hladine, že o tom rozprávajú normálne nahlas a medzi svojou partiou, medzi nami a čím viac sa o tom hovorí, tak tým viac sa to ľuďom dostane do toho povedomia. A som si povedal, že to je presne tá cesta, ktorú Slovensko potrebuje a vzhľadom na to, aké mentalite žijeme ako Slovensko, tak je to veľmi dôležité, lebo vyžaduje si tú veľkú pozornosť našho celého spoločenstva ako Slovenska. Táto téma, pretože už to vôbec nie je to, čo bolo voľakedy a človek s HIV môže fungovať a funguje rovnako plnohodnotne ako zdravý človek. Na Slovensku žije približne 1600 ľudí, ktorí sú teda, dá sa povedať, zaevidovaní s touto diagnózou, že naozaj sa o nich vie, ale možno množstvo ďalších, o ktorých to ktorí možno nemajú túto diagnózu zatiaľ zistenú, alebo to okolie o nich nevie. Mm-hmm. Ja si myslím, že možno aj každý z nás stretol, alebo možno aj stretáva človeka, ktorý s tým vírusom HIV žije a naozaj o tom nemusí vedieť. Ty si v podstate teda liečiš sa 5 rokov. Môžeš možno povedať, že ako taká liečba vyzerá a čo ti to prináša vlastne? Ako funguješ, čo sa týka tej liečby? Fungujeme, liečba ako taká je v dnešnej dobe úplne super. Volá, kedy mám kamoša, ktorý má HIV vyše 12 rokov, ak nie viac, teraz neviem presne. A v jeho dobe, alebo v tej dobe sa on teda bral nejakých 12 až 15 liekov denne. V dnešnej máme maximálne 3 a jednu. Čiže to je taká trojkombinácia v jednej tabletke, alebo berieme 3 tabletky. Podľa toho, akom stave ten človek. Ale každopádne, keď sa mu zlepší zdravotný stav a výsledky, tak prejde na tú jednu tabletkovú formu. A ak je teda začiatočník, ja to tak volám, tak berie tie troj kombinácie. Podľa toho, ako má to vírusovú nálož a podobne. Ale všeobecne liečba ako taká je super. Takže samozrejme, je to chémia, tie vedľajšie účinky tam určite nejaké sú, ale ja o tom ani vôbec neviem, že beriem. To, že beriem tie lieky, beriem fyzicky, ale vôbec neviem, že ich vôbec mám. Ty si povedal, že ja sa cítim ako zdravý človek. Áno, som zdravý človek. A to je naozaj... Som nositeľom toho vírusu a to je naozaj skvelé. Ty, keď sme sa rozprávali, to je ďalšia vec, ktorá bola pre mňa zaujímavá. Ja som zistila, že ja o tomto ochorení neviem až toľko, ako som si myslela. Že možno ako novinár, ktorý sa zaoberá medicínou, o ňom až toľko vie. Ty si mi napríklad povedal vec, ktorú ja som netušila a podľa mňa ju netuší množstvo ľudí a k tomu sa viaže aj celosvetová kampaň, ktorá teraz vlastne pôjde, bude bežať, že človek, ktorý si má vírus HIV alebo je jeho nositeľom a lieči sa, poctivo sa lieči, nemôže nikoho nakaziť. Áno, je to tak? Áno, to je celosvetová kampaň, ktorá je v skratke U rovná sa U, to znamená undetectable, untransmittable, alebo po slovensky nedetekovateľný, rovná sa neprenosný. A tak laicky povedané, ten, kto má HIV a lieči sa na tento vírus a dostane sa na hladinu nulovej vírusovej záťaže alebo nálože, neprenáša ten vírus ďalej akoukoľvek cestou, to znamená, či už sexuálne alebo akokoľvek, jednoducho nie je šanca preniesť ten vírus na inú osobu akýmkoľvek spôsobom. Mm.
to je tá kampaň Urovna sa už, že nedetekovateľný rovná sa neprenosný. Aj keď ten vírus reálne v tele ten človek má, ale je pod kontrolou na liečbe, to znamená, on ja to tak volám laicky, aby to ľudia lepšie pochopili, že ten vírus ako keby spí. On je vždy v tele, vždy v krvi, ale proste spí. Je utlmený tými liekmi, kvázi spí a neškodí iným ľuďom a neškodí v podstate ani nám. Čiže vy v podstate chránite seba a chránite aj vlastne aj to okolie. Áno. A tým pádom sa dá vysvetliť, lebo ja som ti kladla také zvedavé otázky, také úplne možno z tvojho pohľadu naivné, že ako napríklad žijú spolu dvaja ľudia, z ktorých jeden je HIV pozitívny a druhý nie je. Ako sa to dá dlhodobo udržať, že napríklad naozaj musia fungovať len na prezervatívoch, len na bariérovej ochrane, ale ty si mi povedal, že práve kvôli tomuto naozaj je možné, že ten partner sa proste od toho človeka jednoducho nenakazí a môžu spolu žiť. Áno, áno. Pokiaľ jeden z tých partnerov je pozitívny a je teda na liečbe a je nedetekovateľný, alebo teda vírus neprenáša, tak neprenáša žiadnou cestou. To znamená, ak sú tí partneri si verní a teda sú v dlhodobom vzťahu, alebo aj na začiatku a majú tu nejakú úprimnosť a komunikáciu medzi sebou otvorenú, aj v týchto smeroch, tak tá infikovanosť je minimálna, respektíve nulová, pretože nedá sa to. Jednoducho reálne to nie je možné, aby ten vírus prenesol na toho človeka, keď je na liečbe. Takže sú páry, teda, ktoré takto fungujú, že jeden z nich je nositeľom vírusu HIV a druhý je zdravý je zdravý a žije s tým človekom roky, dá sa povedať. Ja by som možno rada zopakovala aj veci, ktoré možno naozaj stále napriek tomu, že ten vírus je tu skutočne dekády, ľudia možno nevedia, že čím všetkým sa nedá nakaziť. Povedzme aspoň 5 vecí, ktoré ľudia nevedia, že sa nedá. Nedá sa nakaziť podaním ruky. Pokiaľ je človek infekčný, HIV pozitívny človek infekčný, takto. A keď je úplne neinfekčný, tak sme povedali, že teda je účko, ako sa to povedal. Áno, to bolo super. A že tým pádom naozaj nie je o čom. Ale v prípade, že je infekčný, teda. Že ten vírus nie je nulový. Rozumiem. Ja by som to skôr takto otočil, že ako sa ten vírus prenáša, aby to bolo ľahšie. Tak je to hlavne sexuálnym stykom, nechráneným samozrejme. Vo väčšine rizik je to vaginálny sex alebo análny. Tam je to riziko najväčšie. Ďalej je to krvou. To znamená buď nejakou infikovanou striekačkou alebo nejakou veľkou ranou iného človeka s otvorenou inou druhou ranou a počas teda z matky na plod, počas tehotenstva alebo tak. Ale neprenáša sa to, aj keď je v infikovanom stave, žiadnym spôsobom podaním ruky a už vôbec neobjatím a príborom a utierákom a tak ďalej. Spomeňme sa o rukoch. Áno. To sú také veci, ktoré ľudia napríklad stále nevedia a naozaj z toho vyplýva možno aj to, s čím sa stretávate. Naozaj s tou stigmou, naozaj s tým odmietaním kontaktu, možno s rôznymi vecami, ktoré ty by si asi vedel povedať lepšie ako ja. Ďalšia taká vec, ktorú si mi ty povedala, ktorá ma zaujala a o ktorej som takisto netušila, že dnes sa mladí ľudia, ktorí sa dajme tomu pohybujú v rizikovom prostredí, alebo možno sa nejakým spôsobom aj rizikovo správajú, hoci aj o tom tá osveta je, aby sa to nedialo. Môžu zabraniť tomu, aby ten vírus HIV dostali. Existuje totiž to preventívna liečba. Je to tak? Áno. Volá sa to PrEP, to je skrátka. Ináč povedané je to preexpozičná profilaxia, ktorá je u nás na Slovensku, vďaka Bohu, dvoma zdravotnými poisťovňami plne preplácaná, čiže doplatok pacienta je 0 eur. Ja to odporúčam úplne všetkým. Mne mami napovedla, že kebyže nie som pozitívny, tak sama ma k tomu dotlačí. A touto cestou by som aj rád odporúčal aj ostatným, že pokiaľ majú sexuálny život natoľko aktívny, že chcú sa chrániť pred HIV a teda možno eliminovať kondom ako taký, alebo ak teda nepoužívajú, tak nech kontaktujú svoje infektologické ambulancie alebo kliniky v danom meste, v ktorom sú. A tento PrEP, nazvime to takto, tak ten chráni toho človeka pred možným infikovaním sa vírusu HIV. A sú dve formy. Buď ideálna, najlepšia, v takých tých 80% najúčinnejšia, keď to človek berie každý deň. Ako my, pozitívni, každý deň berieme lieky. Oni taktiež, bez ohľadu na to, či majú sex alebo nie. Len proste berú to každý deň, aby to malo tú maximálnu účinnosť.
A potom je tá druhá forma, ktorá sa volá on demand, alebo on demand, to je taká tá príležitostná, kedy si to dáš napríklad 2 hodiny pred sexom, tú tabletku, alebo to respektíve 2, ale musí to byť 2 hodiny pred sexom. Uh-huh. Ale keď príde situácia, že sa stane, že niekto mi teraz napíše a sme nadržaní a teraz ako to riešiť. Takže ideálne je ten prebrať každý deň bez ohľadu na to, či mám sex alebo nie. Jasné, to znamená, že takáto možnosť existuje. Áno, že skutočne pre ľudí, ktorí sa v úvodovkách nevedia za seba zaručiť a robia takéto veci, tak ako je to lepší nápad proste skutočne brať tie lieky každý deň. Áno, to je najideálnejšie, aby ten účinok bol čo najväčší. Samozrejme, väčšina užívateľov prepu, ten kondom, je to na zváženie toho daného človeka. Existujú totiž to samozrejme aj keďže iné sexuálne. Presne to, čo si ty povedal na začiatku, že ty si bol nakazený vlastne 3 ochoreniami. Áno. Tak ako existujú aj sexuálne prenosné ochorenia, proti ktorým samozrejme nič takéto nefunguje a naozaj tá bariérová antikoncepcia a ten kondom je to najlepšie riešenie. Áno. Aby to človek neschytal. V tomto prípade. Ďalšia vec, ktorá ľudí možno zaujíma, môžu mať takíto ľudia deti bez toho, aby sa nejakým spôsobom ten vírus preniesol na dieťa? Ja si myslím, že je to možné, ale povedz. Môžu mať deti. Či už je to žena, alebo teda matka, alebo otec, ako muž, úplne jedno, môžu mať deti, keď jeden z nich je HIV pozitívny na liečbe. Neprenáša sa tento vírus ani na ten plod, ani na to dieťa, ani na tú matku, aj keď je to nechránený sexuálny styk. Čo mám informácie, pokiaľ by to bola napríklad matka pozitívna na HIV a nebola by na liečbe, dajme tomu, tak tomu malinkému sa podávajú presne tieto PrEP po narodení, alebo je tam nejaký ten zákrok, ktorý eliminuje ten proces. A samozrejme, tá matka nesmie dojčiť počas infekčnosti. Ale existuje ešte vlastne aj ďalšia liečba, ktorú sme nespomínali. To je ďalšia možnosť, ako zabraniť tej nákaze. A to je liečba po nejakej expozícii, po nejakom vystavení sa tomu riziku nakazenia sa HIV. Ty si hovoril, že do 48 hodín, keď sa 72. Liečba, 72 dokonca. To je ten strop. To je ten strop. No, to sa volá konkrétne, mali sme tu teraz PrEP a toto je prípad PEP. To znamená postexpozičná profilaxia, ktorú keď mám pocit, že áno, mal som s niekým sex a viem, že asi tam bolo nejaké riziko infekčnosti, nejakého, dajme tomu HIV, bavíme sa o tom, tak k tomu je PEP. To znamená postexpozičná profilaxia, ktorá sa musí podať maximálne do 72 hodín od možnej expozície s daným človekom. V infektologických ambulanciách na Slovensku, už v ktorom akom meste sme. Čo je taká novinka pre osoby alebo obete sexuálneho násilia je tento PEP bezplatný. To je taká novinka u nás, čo je úplne super správa. A je tu teraz takto verejne prvýkrát. Takže pre obete sexuálneho násilia je tento PEP a iné doxy PEP, akože preventívne opatrenia proti iným sexuálne prenosným ochoreniam, plne hradené poisťovňami. Netreba tam žiadny policajný záznam, čiže je to safe. Čiže to môže ako keby trošku možno aspoň zmierniť tú traumu z toho celého, že ten človek sa nemusí obávať ešte aj toho, že sa dajme tomu pri takomto trestnom čine, ktorý sa mu udial, ktorého je obeťou nakazil. Takže áno, čiže tieto osoby konkrétne majú tento PEP bezplatne. A čo sa týka iných, mimo tej expozície nejakej, tak si doplácajú. Samozrejme, nie je to lacný, je tam jedna varianta, teda nebudem asi menovať, ktorá stojí nejakých 600 eur. Potom je tam lacnejšia verzia, ktorá je nejakých 200-250 eur. Toto je všetko 28-dňová kúra. To znamená, do tých 72 hodín sa musia podať tieto lieky. A ideálne 24-48, ale do tých 72 hodín je to taký strop. To je ideálne, keď naozaj ten človek nejakým spôsobom sa dozvie, alebo vie, áno, že bol v kontakte s niekým, pocit, alebo že, má ten pocit, že asi tam niečo nie je dobré. Ja keď som rozmýšľala nad týmto podcastom, ja som sa ťa chcela aj opýtať, ty si sa nakazil od niekoho. Pravdepodobne je to tak určite. Hnevaš sa na toho človeka? Nie. Nie.
V danom momente, keď som teda zistil, že ako to je, kto to je, ako vlastne to pozadie toho celého, tak vtedy áno. Ale k tomu, aby som sa ja posunul v živote ďalej, som si musel odpustiť sebe. A to bolo to najťažšie a potom dotyčnej osobe, aby som ja mohol fungovať ďalej, pomáhať iným ľuďom s touto diagnózou a prijal ju. To je veľmi dôležité, pretože s HIV netreba bojovať. Treba to prijať a komunikovať o tom. A či už máme svojich blízkych kamarátov, známych, rodinu, tak je fajn o tom komunikovať a hovoriť otvorene, že je to tu a nie je to už to, čo bolo voľakedy a človek s HIV vie fungovať a môže fungovať úplne plnohodnotne. Či už je to sexuálne, či už je to vzťahovo, rodine, s deťmi, v škole, v práci, kdekoľvek. Možno, že aj preto, naozaj nie možno, že, ale určite preto dôležité aj naozaj búrať tú stigmu mm-hmm. okolo toho celého. Chcela som sa ťa opýtať možno aj na to, že ty si mi hovoril, že ty si na Grindri. To je teda ako v obdoba Tindru, je to proste zoznamovacia aplikácia pre gejov. Keď sa s niekým stretneš, ty to tam máš normálne napísané verejne, teda vo svojom profile, že si HIV pozitívny. Ako možno reagujú tí tvoji potenciálni partneri alebo milenci, alebo v podstate títo ľudia, s ktorými teda, ktorí sa ti páčia, s ktorými by si možno chcel mať sex? Aké to je? Nadväzovať kontakt s tým, že idem normálne proste, rozumiem, to napísané, rozumiem, že mám HIV. A tieto témy sú veľmi dlhé a máme na to krátky čas, tak sa skúsim nejak. Vo väčšine je to tak, že sú rôzni ľudia, dajme tomu, že sú takí, ktorí majú v sebe tú nespracovanú hnev, ktorý ventilujú na mne, že áno, že ja som ten, ktorý nakazil celú Bratislavu a podobne. A teda dokonca, keď sa stal ten atentát na Zámockej do chalanov v teplárni, tak na druhý deň správa na Grindr, že dúfam, že skapeš ty ako tretí, hej, tak som si povedal, že akože to už kde sme, hej, v akom štáte, že takíto ľudia vôbec sú. No a teda vráťme sa naspäť, je to, že vo väčšine, tým, že to mám napísané tam, tak málo kto číta ten profil, väčšinou si pozorujem na obrázky, tak ja ešte sám upozorním, že teda ak niečo má prísť, že či je OK s mojim profilom, či ho reálne čítal, tak vidím, že to pozrel, tak potom napíše, že aha, OK, tak teda nič, alebo aha, OK, tak buď s gumou, alebo aha, tak teda ty vlastne nemôžeš mať ten sex, hej. Čiže aj toto potom si ľudia myslia. A dokonca áno. Ľudia z tvojej komunity gejové si myslia, že nemôžem mať sex, keďže máš vlastne HIV. Nemôžem, ani nesmiem. Mm-hmm. Hej, takže ako je pravda, že keby bol človek infekčný a vedomý, to jasné, tak je to trestný čin. To je trestný čin, jasné, to určite áno. Šírenie nakazlivej choroby, tak, takže áno. Ale pokiaľ je to tam napísané undetectable a nedetekovateľné, ešte nemá ako logicky, laicky to mám napísané, by človek tomu rozumel. Čiže ešte upozorním, že teda, či je s tým OK, čo by som vôbec nemusel na druhej strane, lebo však nech si to číta, je to tam napísané. Ale keďže chcem kľudne spávať, že áno, tak ja si im vždy poviem, či sú s tým OK. Takže tie reakcie sú rôzne, sú ďaká Bohu viac pozitívnejšie ako negatívnejšie, ale ako vždy sa nájdú ľudia, ktorí potom sa bavíme o tom, že koľkokrát sa mi napríklad stane, že teda máme dohodnuté nejaké sexuálne stretnutie a tak ďalej, ale buď teda komunikujem o tej chorobe, alebo sa to človek o to zaujíma. Čiže veľakrát to skončí úplne nejako ináč. Čo sa rozpráva to nakoniec. Napríklad. Čo niekedy možno je lepšie. Keď hovoríme teda o tom rozprávaní, tebe, Janko, možno kto pomohol toto celé prijať a toto zvládnuť, lebo to napriek tomu všetkému, čo sme tu povedali, nie je ľahké prijať. Mm. Nie je ľahké sa naozaj nejakým spôsobom vysporiadať s tým, že to HIV ti vstúpilo do života. Kto ti možno pomohol? Tebe. No, mne v tomto pomohol jeden jediný človek a to je moja mamina, pretože nakoľko jednak je vojačka z povolania, čiže u nej neplatí nejaké ťuťomuťu a neviem čo. A nakoľko som mával aj už počas liečby, prvotnej liečby som mal aj reálne depresie, reálne úzkosti a nebolo to fakt, že easy. Tak mamina bola tá, že proste ma sekovala, že no, púšťaj sa a proste preber sa a musíš žiť a jedno s druhým. Čiže vôbec ma nemutovala. A to je etapa života, kedy si reálne ten človek uvedomí, že proste nechce umrieť a chce žiť. A ten, kto povie, že tu nechcem byť, tak proste
má to ešte prečo byť. Takže mamina je ten človek, ktorý ma aj jednak podporuje. Nebyť jej ani byť teda mojej sestry, tak do toho neidem verejne. Pretože potreboval som ich takéto odsúhlasenie, že či teda môžem. Lebo ak mi povedali nie, tak to robiť nebudem. Uh-huh. Takže rodina je takéto moje prvotné gro. A potom je to okruh mojich priateľov, a ktorí stoja pri mne. Ty si sem prišiel s kamarátom, áno, s tvojim kamarátom, áno, s ktorým ste sa objali predtým. Mne to prišlo také pekné, akože on ťa tak vyprevadil, že proste choď. Čiže ty máš asi aj dobrý okruh priateľov, naozaj kamarátov. Áno, akože pre mňa objatie je všade. Ten, kto ma pozná, tak vie, že proste ja, pokiaľ môžem, tak ja toho človeka vždy objímem. Áno, ja celkom dosť. A je mi to úplne jedno, aký je to typ človeka a či je on, aký je on. Mi to úplne jedno, proste mám to rád. A títo ľudia v mojom okruhu tak tiež naučili, že ja keď ich neobjímam, tak už sa ťaľte, čo ti je, že si ma neobjal. Takže som už na to tak naučený. A takto som naučený aj ja od malička, teda objímať ľudí. Chystáš sa možno, že nejakým spôsobom, keď si teda založil túto organizáciu, chystáš sa možno robiť nejaké prednášky na školách, prípadne o tom verejne hovoriť niekde inde, dajme tomu? Áno, áno, máme v pláne viacero vecí. Máme v pláne prednášať aj na stredných školách, mimo zdravotníckých všeobecných na stredných školách, a robiť kampane na úrovna sa u nedetekovateľné neprenosti a rôzne iné. A taktiež chceme vyškoliť aj zdravotnícky personál alebo zdravotníctvo ako také. Samozrejme nie všetky, lebo nedá sa to úplne do jednotlivo každého. Ale zaškoliť aj zdravotnícky personál. Takže vy už máme... máte dokonca, ty máš aj také nejaké miestečko v Bratislave, áno, kde áno, ste, kde napríklad, keby naozaj bolo nejakým spôsobom zlé, tak tí ľudia ťa môžu nájsť aj tam. Áno. A to je, povedz kľudne, kde? Založili sme komunitné centrum HIV AIDS Slovensko na Pražskej. Takže tam nás môžu nájsť, nakoľko nie som tam od rána do večera, čiže väčšinou po poludnejších hodinách, takže tam sa dejú rôzne akcie, tam sa stretávame a je to bezpečné miesto, pardon, pre všetkých, mimo HIV, chodia mi tam kamoši, čisto hetero, rôzny, takže je to privátne, nemusí sa vôbec nikto nikoho niečo obávať, že niekto niekoho uvidí alebo niečo, takže je to fajn. A skutočne naozaj, aby sme povedali, v TCG, my sa tu bavíme v týchto intenciách, ale vírusom HIV sa naozaj môže nakaziť ktokoľvek, skutočne. Ktokoľvek. Žena, muž, ako je to, je to v tomto zmysle jedno. Ja si veľmi vážim, že si sem prišiel. Keby si možno ešte takto jednu vec poviem. Uh-huh. Ty si hovoril, že si zdravotník. Zháňal si si v tomto odbore prácu. To je možno aj naozaj poukázanie na tú stigmu, ktorá skutočne okolo tohto ochorenia je, že nie je to vymyslené napriek všetkým faktom. Uh-huh. Tebe sa napriek tomu, ako málo zdravotníkov my máme, tú prácu nepodarilo nájsť. Je to tak? Je to tak. A toto je veľmi dlhá téma, pretože ja ako zdravotiak logicky tomu beriem tak, že ako náhle niekomu niečo je, lekári alebo zdravotníctvo je numero jedna, ktoré je naša prvý kontakt, keď je mi niečo, tak za kým pôjdem, za lekárom. A keď sa lekár k tomu postaví tak, že vám zavrie dvere pred nosom, alebo zložívam telefón, alebo ja chcem teraz, neviem, aké expresívne slova používať, tak pozerám, že to ako nerozumiem tomu, preto minimálne Hipokratesová prísaha, dobre to hovorím? Hipokratová. No, tak. Tak im asi nič nehovorí. Takže, a hľadal som si zamestnanie v zdravotníctve ako sanitár, nie ako masér. A samozrejme, že vždy som to teda povedal, lebo však na margo jednak tohto občianskeho združenia a jednak s ním mal s ním vôbec problém. A je to jednak aj moja povinnosť, tak... som to vždy povedal tak na konci a reakcie boli, že tak teda úplne v pohode, že ozveme sa vám a nič. A tým sa to ukončilo, teda hoci naozaj a nič, naozaj ty si človek, ty si to účko. Uh-huh. To znamená, že ty by si ten vírus nepreniesol. Ale napriek tomu proste tú prácu nemáš. Nemám a je to pre mňa akože strašne smutné, pretože človek chce pomáhať ľuďom a nemá tú šancu. Že ešte sme, že si dovolíme byť v takom stave v zdravotníctve, že si budeme vyberať, koho áno, koho nie. Miesto toho, aby ten lekár bol edukovaný natoľko, aby vedel tú informáciu, že teda HIV
pokiaľ je na tom tak a tak. Samozrejme, čo s výnimkám, stretávam sa ja osobne s lekármi, ktorí som sám prekvapený, že wow. Ale väčšina ako keby si vyberala pacientov, mi to tak príde. To znamená, že asi naozaj skutočne toto je ďalší dôvod, kvôli ktorému je dôležité o tom hovoriť. Janko, ja sa te možno na záver poprosím, hoci je to asi ťažké, ale keby si možno mal povedať teraz pár slov ľuďom, ktorým to teraz zistili. Ľuďom, ktorí sú vydesení, zúfalí, ktorí si nevedia predstaviť svoj ďalší život. Čo by si im povedal? Jednoznačne nie sú v tom sami. Nech si uvedomia, že sme tu aj my. Som tu aj ja, je tu naše združenie, je tu ďalší kopec chalanov, báb, hetero, to je úplne jedno, aké orientácie. A nech sa nevzdáva. Nech sa nádychne zhlboka, zhlboka vydýchne a začne nový krok v živote prijať to. Pokiaľ si nebudem nejakým spôsobom vedieť pomôcť, tak sme tu, sú tu jeho priatelia, predpokladám, nech o tom rozpráva ten človek, nech o tom komunikuje, nech to dá zo seba von pomaly, postupne a nech si nájde k tomu tú cestu a nech sa spriateli z toho chorobu, lebo to bola tiež jedna z úloh sa skamošiť, že OK, tak sme tu už dvaja. A ja si takto nadľahčujem, ale uvedomiť si to, že nie si v tom sám v akomkoľvek smere. Máš priateľov, máš rodinu, a ak nemáš rodinu, máš priateľov a podobne, takže treba o tom komunikovať. Preto je aj naozaj skvelé, že si sem prišiel. Ja keď si mi povedal, že ty ideš do toho so svojím menom, so svojou identitou, s tvárou, ja som si povedala wow, lebo tá situácia naozaj je taká, aká je. A toto je jeden podľa mňa z prvých krokov, ako to naozaj začať búrať a ako hovoriť fakty, ako hovoriť skutočnosti o tomto ochorení. Lebo ono tu je, nezmizne, bude tu. Čiže ja teda dúfajme, možno, že sa to v budúcnosti podarí vyliečiť. Bolo by to skvelé, keby sa naozaj toto stalo. A myslím, že ten vývoj lekársky bude k tomu smerovať a že sa to podarí. Ja dúfam, že áno, určite áno. Jednoho dňa to určite príde. Určite áno, ja to si to tiež myslím. Ale dovtedy je dôležité, aby tu boli ľudia ako ty. Čiže ja ti, Janko, veľmi pekne ďakujem za návštevu. Ja ďakujem. Bol u nás Janko Lér z organizácie HIV AIDS a teším sa, že si tu pre ľudí. Ďakujem ti za to. Ďakujem a ja ďakujem za pozornosť.